Nádherná kabelka. Najnovšia Audina. Najlákavejšia pôžička. Najvýhodnejšia hypotéka. Láska a peniaze. Nová inscenácia divadla Andreja Bagara v Nitre. Hra o láske, ktorú ničí teror peňazí. Vtipné predstavenie o našich dlhoch a finančnej kríze. Jedna z najlepších hier súčasnosti. Love story aj kriminálka. Láska a peniaze v divadle Andreja Bagara v Nitre. Ešte ľúbiš, alebo už len platíš?